Čo je ty čurák? Prečo by som to vypínal? Prečo by som to vypínal? Au! Au! Čo ty, tu veľmi milice? Hajde! Čo robíš, Hento? Tak čo ma držíš, kurva? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? On to hodil, ty komu, dobre? On to hodil do mňa, čo ty si taká múdra, jak rádio. Áno, aj tento hlasoval. Starosta, vykrmený. Tento kšeftár. Komu hovoríš, idiot, ty krava? Komu hovoríš, čo ma tu biješ? Čo do mňa búcháš, ty krava? Toto sú oni. Ty si aspoň kravatu kúp normálnu. Toto je tá kuderka, čo mi trvala papier. Vidíte, poznáte ju? Toto je ďalšia premotivovaná, prišla ma natáčať. Neobťažuj ma, čo si? Si uchylná, alebo čo? Čo tu po mne ideš, ha? Sa tu netlač na mňa, ty chudera. Vieš, čo si môžeš brať do papule tvojej mafiánskej? Ty si chudera, však jasné, že si chudera. Však sa tak správaš, tlačí sa tu na mňa, čo som ti ja? Počúvaj, tlač sa tam na tých tvojich ožranov. V mafie sa správaj, k nej sa správaj, dobre? Čo to krčíš, čo to škubeš, čo to škubeš? Sofa sprostá, ťahaj do keľu, dobre? Ty si sprostý a ty si... Počúvaj, ty mafoš, skončíš v base tak či tak, mafiánsky hajzel. Ty čo si taká nadržaná? No udri ešte ženu. Čo si taká nadržená? Čo to škubeš? Čo ti to urobilo? Buderka sprostá. Poď sa vyliečiť. Buderka sprostá. Nie ješ v base, ty chor odporný. A ty čo si taká nadržaná? Čo je? Čo je? No daj mi. Si blázon. Áno? Si blázon. Si eštebák posratý, ty mi si tu budeš blázon. hovoriť o bláznovi, ty eštebák. Čo to chceš kradnúť? Si blázon. Eštebák. Si blázon. Eštebák. Si blázon. Eštebák. Si blázon. Privatizér, zlodej. Udri si ty chrápu. Ty si, buchni si, Buchni si. Privatizerský zlodej si. Mafiánsky bastard, nič iné si.